Ktorí sa určite budú na povlačku, určite mohol. No a v tomto momente musí byť Jankovi udelené. Tento rok je prekažková dráha obohatená o veľmi pekný prvok. Výjazd na kopec a zjazd kopca, ktorý naozaj preverí určite istým spôsobom aj charakter koní. Pretože keď koni idú dole kopcov, tak musia veľmi používať aj svoje končatiny, aby voz so svojím furmanom zabrzdili. Pán Slava zvolil trošku možno rozumné tempo, aby sa nedopustil žiadnych chýb, aby nemusel byť penalizovaný. Pripomeniem, že súťažiaci majú na toto vycúvanie zo stodoly výsledný čas, za ktorý pán Slava prešiel túto náročnú trať 3:14 domáceho pretekára a dopomôžte mu tým k lepšiemu výsledku.